Sledujete prípravnú prácu zážitkového seminára. Takto bude vyzerať postava hámorníka z obdobia rozkvetu železiarskeho priemyslu na Horehroní. Obdobie Koháriovcov a Koburgovcov. Kedy sa z Horehronia stala len akási výrobná dielňa. Takáto dramatická postava, inšpirovaná skutočným príbehom človeka Michala Dudíka, živou zážitkovou formou priblíži divákom život, prácu a náladu medzi ľuďmi v tomto období. Dramatické scénky budú súčasťou vzdelávacích aktivít a konečnej podoby inscenácie. V nej prepojíme 2 konce rieky a 2 obdobia. Pripravujeme projekt, kde konfrontujeme históriu ľudí z okolia našej milovanej rieky Hron. Oblasť nášho záujmu bude jedna z najkrajších častí toku rieky, a to Horehronie. Tam rieka začína. Druhá oblasť bude jej koniec, juh Slovenska, ale z pohľadu histórie začiatok osídľovania územia pri Hrone, keď ju prekročil a pri nej písal slávne filozofické dielo Marcus Aurelius. Projekt spojí umeleckú invenciu s históriou, súčasťou budú aj zážitkové semináre, kde oživíme postavy z histórie aj život a prácu obyčajných ľudí. V železiarniach, keď som sa dostal do areštu za poburovanie 4 synov som vyučil za kováčov. Majú sa zle? Martinovi aj sám Coburg prišiel ruku podať. Aký to bol výborný majster.